Vážení, milí seniori, vážení a milí hostia, rok sa s rokom zišiel a chvála Pánu Bohu, zišli sme sa aj my z jednoty dôchodcovia z našej obci Jarok. V mene výboru jednoty dôchodcov vás všetkých srdečne, trikrát srdečne vítam a veľmi sa tešíme, že ste prijali naše pozvanie a v takom hojnom počte ste prišli, aby sme sa skoro rozlúčili už s tým starým rokom 2014. Skorej ako začneme naše nie rokovanie, ale posedenie, vás poprosím, keby sme si minútou ticha uctili pamiatku nášho zosnulého člena, kamaráta Vilka Kvíra. Buďte takí zlatí, minútu ticha. Ďakujem pekne. Tak ako každý rok od toho roku 2006, kedy sme u nás v našej obci založili jednotu dôchodcov, stalo sa fantasticky krásnym zvykom, že pred tým koncom roka sa zídeme, aby sme sa zabavili, zaspomínali, oslávili oslávencom, zablahoželali im samozrejme, takže nie je výnimka ani tento rok. Určite každý z nás sa obzrie za tým rokom, ktorý prešiel. Sme o rok starší, ale určite aj o rok múdrejší, skúsenejší. Niektorí budú radi spomínať na ten rok, niektorí možno menej radi, lebo viete, ako je to. To utrpenie a ten kríž, každý si nesieme svoj. A určite neobchádza nikoho z nás. Pri tejto príležitosti som si spomenula na jeden taký kreslený príbeh, ktorý, ak dovolíte, vám teraz poviem. Autor na prvom obrázku zobrazuje ľudí, ktorí každý nesie na chrbte svoj kríž. Kráčajú zohnutí pod ťarchou kríža. Druhý obrázok zobrazuje jedného z tých ľudí, jedného človeka, ktorý má ten kríž kratší. Tá dlhšia časť je kratšia. Na treťom obrázku je tá časť ešte kratšia. Dá sa povedať, že skrátená na minimum. Tretí, posledný obrázok zobrazuje zástup ľudí, tých, ktorí niesli ten kríž, ako prišli k brehu rieky. Na druhom brehu rieky vidieť tých, ktorí na druhý breh sa dostali. Pred brehom tej rieky sú ďalší, ktorí položili ten svoj kríž, ktorý im poslúžil ako most, aby sa dostali na druhý breh. Bezradne stojí ten, ktorý mal skrátený ten kríž. Vidí, že on na druhý breh sa nedostane. Pod týmto tretím obrázkom je napísané: každý kríž má svoj zmysel. Autor tohto kresleného príbehu, možno vymysleného, necháva na nás, aby sme si posúdili, pomysleli, domysleli, prečo ten jeden mal ten kríž kratší. Možno uprosil Pána Boha, aby mu ho skrátil, možno sám ho nejak skrátil, nie je podstatné. Podstatné je to, že asi neuniesol ten svoj kríž a potreboval ho skrátiť. Čo čakalo ľudí na druhom brehu, nevieme. Niečo krajšie, lepšie, ale podstatné je to, že trpezlivo niesli ten svoj kríž a nakoniec sa im to asi vyplatilo,
pretože dokázali prejsť na druhý breh. Tento malý príbeh je len takou epizódkou, aby sme si my, hlavne my starší, uvedomili, že naozaj každý máme svoj kríž. A hlavne v tom našom veku už je to asi tak. Ale keď pokojne, pokorne, spokojom ho ponesieme, aj keď nie vždy sa to dá, samozrejme, dúfame, že nám Pán Boh pomôže a že ho zdoláme. To len preto, aby sme si uvedomili, že ten rok, keď bol aj s tými krížami ťažký, určite priniesol aj radosti. Pretože len ten, kto vidí tú čiernu farbu, môže vidieť aj tú radostnú, tú bielu. Určite každý z vás vo svojom živote, alebo teda v tomto roku, prežil aj chvíle radostné, šťastné, pokojné, v kruhu svojich blízkych. A o tom to je, aby sme sa tešili z každej tej chvíle. V našom veku je to veľmi, veľmi dôležité. A ten pokoj, ten je skutočne dôležitý. Vážení milí seniori, dovolte, aby som osobitne privítala nielen teda vás všetkých, ale aj našich milých hostí. Naše pozvanie prijal náš pán kaplán Viliam Zemančík. Veľmi radi ho vítame. Vítajte, vítajte. Nebojte sa, nenecháme ho len, tak on nám musí pár slov povedať. Predsa. Máme 18 jubilantov, ktorí čakajú na to, že čo im asi povie. Vítame predsedu polovníckého združenia v Jarku, pána Juraja Bekryho z manželkou. Pozvali sme aj od záhradníkov, vinohradníkov, aby som bola presná, predsedu aj pokladníka. Tak nie jeden je v práci, druhý asi proste niečo majú, tak neprišli. Samozrejme, že sme pozývali aj nášho bývalého starostu Roberta Bakitu aj s jeho zástupcom Janom Novákom. Nevieme prečo, či pracovné zaneprázdnenie, pracovné možno, že sú bola kde mimo, neviem. Proste neprišli zatiaľ medzi nás, možno, že sa tu ešte ukážu. Chceli sme im poďakovať. Poďakovať za to, že od toho roku 2006 obecný úrad naozaj nám pomáhal, vychádzal v ústrety. Bez pomoci by to nešlo. Viete dobre, že to členské, ktoré máme, by nám asi nestačilo na tieto naše posedenia a nielen na posedenia, na výlety, na to, čo teda sa snažíme urobiť. Hodnotiť našu činnosť dneska nebudeme. Na to bude priestor na výročné členské schôdzy, kedy predložíme účet vám, našim členom, čo sme urobili, ako sme urobili, za koľko sme urobili, koľko nám zostalo finančných prostriedkov, či ste boli spokojní, neboli spokojní. Rok 2015 bude rokom volebným, kedy sa buď zvolí nový výbor, alebo sa výbor starý prevolí. Je novota s tým, že členská schôdza musí zvoliť aj predsedu, nevyberá si ho výbor, tak ako sme my doteraz to robili. Čiže na tej výročnej schôdzi to budeme robiť takto. Je na vás, aby ste dali návrhy, doplnili, koho, kto by chcel pracovať vo výbore. Viete, aj my stárneme. Aj my by sme niektoré veci chceli urobiť lepšie, ale no čo vám poviem. Sme tam ženy, ktoré takisto máme svoje rodiny, svoje povinnosti a nie vždy sa to dá tak, ako sme si plánovali. Dobre viete, že sme teda plánovali aj tú predvianočnú Viedeň. Nevyšlo to tak, ako sme chceli. Je to trošku zložitejšie. Na tie vianočné trhy treba povolenie vstupu prepravcov do Viedne, aby sa dostali tam, kde teda sú tie trhy na tých viacerých miestach.
A pokiaľ tam nejdeme so sprievodcom, alebo teda niekto z nás neovláda reč a nepozná to prostredie komplet, nedalo sa tam ísť bez toho. A na to, aby sme si zobrali sprievodcu a zaplatili drahý 30-miestny autobus, sme sa rozhodli, že radšej nie. Možno na budúce uvidíme. Ja by som veľmi rada od vás počula vaše názory. Hovorili sme už o tých návštevách toho divadla. To divadlo Ondreja Bagara, ten jeho repertoár je naozaj taký, aký je. A úprimne vám poviem, že od viacerých kolegy, ktorých som počula z Jednoty dôchodcov, myslím, tak akože tie predstavenia, ktoré vyberali veľmi starostlivo, nesplnili ich očakávania. Rozmysleli sme aj o návšteve Radošinského naivného divadla. Majú na január naplánovanú nejakú novú alebo navyše dané predstavenie Janošik po 30 rokoch. Len to vstupné je tam tak vysoké, okolo od 17-18 eur, takže neviem. Tak ak by ste mohli medzi rečou by ste mohli pošuškať, že čo by ste vy, či by ste išli, neišli a tak ďalej. No ale aby som dlho nerečnila, tak dneska sme sa tu zišli teda preto, aby sme sa zabavili. Privítam našich dvoch muzikantov. Vítajte, pani Krásky, vítajte, pán Pekný. Privítam našich hereckých seniorov, ktoré vidíte sú vykrojované, nachystané hlasívky, aby nám zaspievali zase niečo nové zo svojho repertoáru. A hlavne privítam tých oslávencov, ktorí sa teda v druhom polroku dožili okrúhlého životného jubilea. Máme ich 19 oslávencov v druhom polroku. Super, úplne paráda. No a ako by to bolo, keby silvestrovské alebo predsilvestrovské posedenie nebolo spojené s tombolou? Ceny na tombolu vidíte. Super, paráda, len vyťahujte dobré whisky, lebo všetci si robíme závisť. A tento rok sme dali aj silvestrovskú tombolu. No, a aby ste vedeli, aké sú tam ceny, kto tu ešte nebol, tak vám ich prečítam. Silvestrovská tombola má fantastické ceny. Meter kukurice, varenej, bonus pol metra nevarenej pre kačice alebo pre prasátko, vlečku hnoja, to je fantastická cena, francúzska romantická večera, no úplne super, a čert nikdy nespí. Uvidíme, čo tam za tým je. No samozrejme, že okrem tej silvestrovskej máme tú tombolu, ktorá myslím si, že tiež je pekná, hodnotná. Ceny sme nakúpili z prostriedkov Jednoty dôchodcov až na tohoto krásneho pešáka, áno, ktorý si tu spokojne leží, ktoré nám venovalo Polovnícke združenie Jaro. Ďakujeme pekne, polovníci. Oni mali včera polovku, viete, im sa ľahko dneska darovalo do tombole, však čo? To je jasné. Strelili veľa, áno. Takže teraz pekne poprosím oslávencov, ktorých budem čítať, aby prišli a už my teda klasicky tie naše šáločky a ten kvietoček im dáme. Máme pripravené dve šálky aj pre nášho starostu a zástupcu starostu. Keď sú tu aj deti, my im ich odovzdáme, aby za každým, keď budú piť kávu, dúfam, že budú z našich šálok piť kávu, aby si na nás spomenuli, aby si spomenuli na dôchodcov z Jednoty dôchodcov. Takže ideme od najmladších pešákov. 60 rokov v druhom polroku sa dožili dve dámy. Neviem, či sa nezmýlili v ročníku narodenia, ale budíš, je to Lidka Andrašiková, Vilka Bernátová. Veľký potlesk predáme. Čo im budeme prijať? No čo, do tej ďalšej 60-ky, nech sú také isté krásne, plné života, nech im dá Pán Boh zdravie,
šťastie, požehnanie a nech sa tu dlhé roky s nami stretávajú. Dievčence, všetko dobré. Máme tu aj nášho fotografa, ktorý, ako to vždy vás zdôrazňujem, dáva potom toto naše videá a fotografie aj na stránku obce. Naozaj si to tam pozrite, je to super a hlavne vašim deťom a vnúkom to rekomendujem. Dobre, takže 60 boli dve krásne dámy, 65 oslávencov máme, raz, 2, 3, 4, 9. A teraz sú tu už aj páni. Vladimír Gála, ten tu zatiaľ nie je, s manželkou išli ešte niečo vybavovať rodinné, dúfajme, že sa objaví. Vilma Zaujecová, Vilka, nech sa páči. Marika Grepelová, Lidka Tontová, pán Ručo Ňapek, poďme, nech sa páči. Nejde, on sa necíti taký starý. Petka Noseková není tu, dúfajme, že príde. Švihorík, Jarko, vidím ho tu, je tu? Je, super. Janko Zaujec a Joško Ďurík, sami krásni mladí muži. Poďte. Tuto k týmto dámam, tí vás budú poskávať. Tam pekne sa postavia. No čo poviete, hádali by ste 65, ešte mohli robiť, že? Ja nevyzerajú na 65, pravda? Takže aj týmto oslávencom zdravíčko, šťastíčko a ešte dlhé roky, aby ste medzi nás chodili a my by sme vám mohli takto miešovať. Všetko dobré. Ste už zväčšení, super. Sedemdesiatroční sú, 70 rokov sa dožili v druhom polroku. Anka Zaujicová, Evička Barmová, Námorský Jozef, Anka Sťahelová a náš milý host Vladimír Prisuda. On nechce, ale musí. Ako by to bolo, aby sme mu nezablahoželali takému krásnemu jubileu. Veď je náš. No, však nič sa nedieje, počkáme, máme čas.
Takže 70 dní zdravie, šťastie, pokoj, pohodu a lásku najbližších. Prajeme do ďalších 70 rokov. Všetko dobré. Už bolo dávno, čo bolo vidieť troška. ...75 rokov v druhom polroku sa dožili Helenka Jedličková a náš bývalý šofér autobusu Jozef Bekény. Jožko, takže ste tam. Odchodia, počkajte. Takže aj týmto našim oslavencom to, čo predtým. Zdravie, šťastie, pokoj, pohodu a lásku prajeme. Ešte raz všetko dobré. No máme tu ešte jednu oslavenkyňu, ktorá ale není medzi nami. Tak vieš, o to mňa to nežiada, ja už nejdem. Musím to povedať, to je to moja mama. Naša babka sa dožila 90 rokov v druhom polroku. Chvala Pánu Bohu zatiaľ zdravučko, slúži primerane veku, pohybuje sa, chodí, ale vieš, toľko ľudí, nie, ja tam nepôjdem, ale všetkých ich pozdravujem, takže pozdravujem vás od našej babky a veľmi radi by som bola medzi nimi, ale už ja nemôžem, takže aj babke prajem, že tady všetko dobré. Ďakujem pekne, odovzdám, pozdrav, budem veľmi rada. No a teraz poprosím nášho pána kaplána, keby bol taký zlatý a teda nielen oslávencom, ale aj nám povedal nejakých pár slov. Nech sa páči, budeme veľmi radi. A ešte z tohto miesta pozdravujem aj nášho pána dekana, pána Petra Brisudu, aj keď není medzi nami, ale my na ňo myslíme a dúfam, že aj on na nás. Takže pán kaplán, s veľkou radosťou aj s veľkou úctou voči vám všetkým sa chcem poďakovať za pozvanie a naozaj prežívam veľkú radosť, že môžem týchto pár pekných chvíľ stráviť vo vašej prítomnosti. Odovzdávam vám takisto s radosťou pozdrav nášho pána dekana, ktorý na vás myslí a posiela vám naozaj svoje otcovské požehnanie, aby tá zábava pokračovala v krásnom duchu. Viete, že nezvyknem dlho hovoriť, tak iba krátko. Nebojte sa. Chcem spomenúť iba takú malú novinku, o ktorej iste všetci viete. Pretože o nej písali všetky noviny, hovorili o nej všetky televízie, ale v cirkvi, ktorá má 2000 rokov, je to novinka. Viete, že okrem všelijakých titulov, hodností, ktoré v cirkvi existujú, existuje jedna nová hodnosť, jeden nový titul. A máme ho v cirkvi od marca roku 2013. Volá sa to po latinsky Papa Emeritus a po slovensky emeritný pápež, ale v tom našom modernom žargone pápež dôchodca. Vieme, že svätý otec Benedikt XVI teraz prežíva svoj život ako dôchodca, ako senior. Už ho málo kedy vidíme, ale keď ho stretneme, alebo keď nám talianskí novinári ukážu jeho fotografie, ako o paličke sa prechádza cez vatikánske záhrady, ako s kúskom chleba ide v jazierku a krmí rybičky,
Alebo keď sa niekomu podarí priblížiť sa k nemu a pýta sa ho: Svätý Otec, čo robíte? Tak ho veľmi krásne povie: ja stále žijem s vami všetkými. Žijem s vami a za vás všetkých sa modlím. Som akoby taký starček na vrchu, ktorý už viacej nepracuje, necestuje, ale za každý deň za vás všetkých modlím. Tak moji seniori, máte takéhoto kolegu v Ríme. Ja pevne verím, že aj vy takisto prežívate svoje krásne požehnané roky v tom vedomí, že ste pokladom vo vašich rodinách. Tak ako Svätý Otec Benedikt je takým pokladom vo Vatikáne a naozaj každý z nás má veľkú radosť, keď počas prechádzky cez záhrady ide okolo jeho domu a si ho predstavuje, ako tam je, ako tam kľačí, ako sa tam za nás modlí, tak aj vy ste takým istým pokladom pre svoje rodiny. Tak ako to povedalo jedno dievčatko menom Janka, ktorá išla s babkou na návštevu do zoologickej záhrady a sa s ňou rozpráva a sa jej sťažuje: babka, všetci sa mi smejú. A prečo? Lebo som pehatá. A babka jej hovorí: ale veď pehy sú krásne. Ja keď som bola malá, ja som chcela mať pehy, lebo tvár bez pehov, ako obloha bez hviezd, sú krásne. Čo môže byť krajšie ako detské pehy? A vtedy sa Janka zadívala na babkinu tvár a po chvíľke zvolala: babka, ja ešte viem, čo je ešte krajšie ako pehy. A čo? Tvoje vrásky. Naozaj, drahí seniori, vaše vrásky, vaše šediny, aj ten kríž, ktorý pani predsedkyňa spomínala, to je tá krása, to je to bohatstvo. A kto ho vlastní, tie rodiny sú šťastné, sú požehnané. Lebo je tam niekto, kto ten kríž obetuje za synov, dcéry, vnukov, potomstvo. Tak ako Ježiš na kríži svojim krížom zachránil svet, vy tým vašim krížom zachraňujete svoje rodiny. Tie vaše vrásky, tie vaše šediny sú plné múdrosti, lebo kto iný vašim deťom povie, ako sa dá prežívať život s Bohom? Čo všetko ste za tie roky museli podstúpiť, ale vy ste to prekonali, vy ste to prežili, vy ste to zvládli. A vy teraz túto vašu životnú, nenahraditeľnú skúsenosť odovzdajte tým vašim vnúčatám, tým vašim deťom, lebo nikto iným to nepovie. Iné veci im natískajú. Ale keď prídu babka a detkovi, vy im povedzte, aká je pravda o živote. Povedzte im aj, aké to bolo kedysi. Zase nikto nám to nepovie. Povedzte, čo všetko ste vy museli zvládnuť. Od prania plienok, teraz mladá mamička povie, koľko toho mám, ale plienky má pekne už zabalené, ale ich vyberie a keď sú, tak ich len zahodí. Vy ste ich museli brať. A mnohé podobné a o mnoho náročnejšie veci. Vy ste to zvládli. A vám, drahí jubilanti, ale aj vám, drahí všetci ostatní, za toto patrí veľká vďaka, veľký obdiv a úcta nás všetkých. Vďaka za tento váš životný príklad, za všetku tú múdrosť a poznanie, ktorého ste nositeľmi, za váš život, ktorý je pre nás povzbudením, veľkou múdrosťou, aj za vaše všetky skryté obety, za vaše trpezlivé nesenie toho kríža. Naozaj veľké Pán Boh zaplať, veľká vďaka a do ďalších rokov vám prajem a od Pána Boha vyprosujem, lebo dneska máte aj vy sviatok, je svätej rodiny, a do rodiny patrí aj detko, aj babka. Sa tu stretávame v domčeku svätej Anny cez leto. A keď som tento rok nebol, no ste mi povedali, že som tu dlhšie nebol, ja chodím iba na takéto pekné akcie. Dnes máte sviatok, aj vy ste súčasť svätej rodiny, preto vám všetkým želám hojné Božie požehnanie, veľa zdravia do ďalších rokov, veľa radosti, veľa elánu, veľa optimizmu. Si spomínam v Lani a tento rok to bude, verím, ešte lepšie. Tak krásnu zábavu, ako sa dokážete zabaviť, to by mali naozaj mladí vidieť. Koľko tu je skutočnej radosti, koľko tu je skutočnej zábavy a veselosti. Takým krásnym pocitom a hrejvým šťastím v srdci človek odtiaľto odchádzal. Takže takýto elán, takúto mladosť ducha vám želám a od Boha vyprosujem aj do ďalších rokov.
krásny, požehnaný tento zábavný večer vám všetkým. Ďakujeme pekne pánu kaplánovi. No a prišla aj naša kolegyňa Anka s oslávencom Vladkom. Vitajte, vitajte, vitajte. Počuli sme krásne slova pána kaplána. Pri tejto príležitosti ma tak napadlo, určite ste to viacerí videli v televízii, dávali taký šot. Babka s detkom sedia v izbe, príde vnúk a hovorí, babka, no už poďte, už to ide. Babka s detkom sa postavili, išli k počítaču, ktorý vnúk zapal a naozaj to išlo. Viete, čo išlo? Priamy prenos alebo svätá omša z ich obce. Vtedy ma napadlo, a keby to bolo krásne, keby naši ľudia v našej dedine mohli počuť tie krásne kázne nášho pána dekana, nášho pána kaplána, keby mohli byť aspoň takto účastní tí, ktorým už nie je dovolené dostať sa do nášho krásneho chrámu. Neviem, čo to stálo, jak je to nákladné takýto projekt, alebo čo, ale úprimne poviem, že vtedy som týmto starkým z tej dediny závidela. To je naozaj pomoc, ktorú ocenia len tí, ktorí naozaj dokážu prežiť to, čo pri tej svätej omši prežiť sa má. Určite televízia a rozhlas dávajú prenosy zo svätej omši. Určite viacerí to aj pozeráte, alebo starší sledujú, ale byť účastný v tom vlastnom kostole z vlastnej dediny, no to musí byť paráda. Takže to len tak na okraj. No a teraz dali sme vám na stôl vínko, neponalievali sme, takže ponalievajte si vínko, alebo pripite vodičkou do číchce, aby sme našim oslávencom mohli spoločne zaspievať živio a ešte raz všetkým popriať veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania. Takže oslávenci, nech sa páči, živio, všetci.
chýbali určité dámy, ktoré s nimi spievali, Martuška Tekeliová, Bartuška Verešová, Anka Gálová, ktorí momentálne trošku nám prechoreli, ale my im prajeme z tohto miesta skoré uzdravenie, aby zase mohli s nami, alebo teda hlavne so svojimi speváčkami spievať dievčence, prajeme skoré uzdravenie. Takže týmto vlastne tá naša oficiálna časť, ak sa to dá nazvať oficialitou, skončila. Iste cítite z tej kuchyne krásnu vôňu. To naša kuchárka Editka nám tam pripravuje samozrejme občerstvenie. Keď som vám hovorila o tej tombole, viete, jak to funguje, ale pre istotu zopakujem. Dievčence budú predávať tombolové lístky. Kupujte len tie, čo vyhrávajú. Nekupujte hociaké. Nedajte sa obudnúť. Len tie, čo vyhrávajú, kupujte. Cena jedného lístka je 50 centov. Pani Drasky sa smeje, veď čo je na to smiešne, neviem, no ale nevadí. Takže tombolu budú dievčence predávať. Neviem, ako keď bude volať, kto chce členské zaplatiť, tak sa dohodnite s Ankou Novákovou, s pokladničkou. Nemusíte teraz platiť, stačí na výročné schôdze alebo priebežne, ale nechám to naozaj na vás. Takže, ak by som vás už neotravovala, ja v mene svojom, v mene celého výboru Jednoty dôchodcov vám všetkým prajem, aby rok 2015 bol aspoň kúštiček lepší ako rok 2014, aby sme sa vedeli tešiť aj z tých maličkostí, z tých krásnych chvíľ, okamihov, ktoré nám rok prinesie, a aby sme hlavne do duši niesli si pokoj a pokoj, tak ako pán kaplan hovoril, do našich rodín. Lebo čo už pre nás môže byť krajšie ako úsmev, pohľadenie, milé slovo od tých, ktorých máme radi a ktorí majú radi nás. Takže do roku 2015 poprajeme si ešte raz veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, lásky a pokoja. Zatiaľ je to odo mňa všetko. Ešte raz ďakujem, že ste prišli a prajem príjemnú zábavu. Ďakujem pekne. Niektorí sa nemôžeme už dočkať, keď to boli, tak ideme ťahať, ale len tie lístky, čo ste si kúpili, tie výherné, tie ostatné záhodne preč. Len tie výherné. Takže začneme asi tak, že prvé číslo lístka nám vyťahne niektorý oslávenec, dobre? Anka, prosím ťa, buď taká zlatá, zaneš pánu Bekenimu, nech vyťahne prvé číslo. To číslo príde sem, teda ten dotyčný, a vyťahne si číslo tomboli, čo vyhrá, hej? Tak to začneme. Nie, že všetci vyhráte toho zajaca, kde je ten zajac? Aha, tu je, dobre. My sa to lišil. Takže dnešnú tombolu bude zahajovať číslo, ktoré vyťahol Jožko Bekejný, a je to ružový lístok, číslo 10. Číslo 10. No Anka, tá vyhrá každý rok. Super. Anka, stojí do číslo. Takže číslo 10, ukáže nám Anka, že má daj. 10, super. A teraz vyťahni od 1 do 17. Ťahá. Anka, skontroluj druhá číslo. Alebo pozri. Číslo 8, nech sa páči, vyhráva Anka Smaržíková ako prvú.
ešte nám vyťahneš ďalšie číslo. Pozor, pozor, pozor. Vysoko hore dvihnúť, aby sa videl. Dobre. Ešte raz, boli dva, ešte raz musíte ťa, ešte raz, boli dva. Dobre, je to modrý lístok číslo 81, modrý 81. No samozrejme Šviholiková Lidka, ako by to mohla, by nevyhrala. Ale zajaca neťahaj. Prečo? 71 sedí, dobre, vyťahne číslo. Číslo 12 vyhrala cenu číslo 12. Jarko, budete brať, prichystaj sa, budete brať. Hore, hore, hore. Hore, hore. Vyhráva lístok zelený, číslo 18. 18 zelený. Pani Fantová, super, potles. Anka skontroluje. 18. Tak teraz ešte čo to bude? Keď to bude? Anka rozbal. Číslo 13. Jaj, super, krásne dózy, praktické. Anka, číslo? Kamarátke vyťahla číslo. Modrý 36. 36, modré. Modrý číslo 36. Ale nie, tak vyťahla Anke Novákovej. No, vidíte? Tak to je náhoda. Ja by si to sama nevyťahla. No to už áno. Je to 36, ukáž. Ale čo si ona neťahala? Prečo si ona neťahala číslo? Lebo že aby to nebolo také, že ona si nevyťahla. Ona si musí sama ťahať číslo. Poďme. Ona nechce zajaca, bude mať zajaca just. Zajace jeho, bože. Číslo 1, číslo 1. Čo je číslo 1? Návlečka, krásna návlečka. Dobre, Anka, číslo vytiahni. Počkaj. Jedno. Vyhráva ružový lístok, ružový, číslo 68. 68, ružový, ružový. Majka, Majka. Super, veľký potles pre Majku, vyhráva každý rok. To je paráda. Majka, vyťahni si, čo to bude, Zlatko, ukáž nám ten listoček. Nevykrikovať to z publika. No čo vyhrala Majka? Prezrať. Ježiši! Otec nám ho urobí na kyselo. Marika, otec ho musí urobiť na kyselo. Mamina desí. Zatlieskajte veľký potles. Majka nám vypúkla zajaca. Super. Ešte raz. Ešte raz.
Zelený 95. Zelený 95. Á, pani Verešová. Á, predsa. Modles. Nie, vlečka hleja sa ešte nelosuje. Silvestrovská tombola sa ešte nelosuje. Nie. Kolkatka? Číslo 7. Kuchynské obracačky. Super. Vyťahni na. Anka, pani Berešová, ešte číslo vyťahnuť. Ďalšieho šťastlivca. Modrý 25. Evička, super. Modrý 25 súhlasí, tak už teraz si vyťahne, čo to bude. Číslo 5. Ježiš, ten náš hrniec. Všetky sme ho chceli vyhrať, čo vám poviem? Všetky sme ho chceli vyhrať. Moje nervy. Sa ti oplatilo do direktu. Ďalší šťastlivec, žltý lístok 65. Žltý 65. Žltý 65. Marika, či Markuška, pardon, poď. Prvý raz, čo vyhrala, no však, ale všetko je prvý raz. Dajanke. Číslo 9. Jaj, mixer, aj ten by sme boli chceli, no smola. Ja neviem. My už budeme len na robotu, Anky moje. Asi. Tak to vyzerá. Ale Nováková vyhrala, tak len my dve. Takže ďalší šťastlivec, zelený lístok 56. 56. Tí, čo ste tu už boli, už nechoďte. 56. No, Oršová. To je tá naša cukrárka, ktorá nám tie fantastické zákusky aj dneska upiekla, tak zavodme, dovolíme volať, čo vyhrať. Aj vankúše by boli 10. Číslo 10. Krásny košíček, jak by tam išiel. Do zločeka nie, do zločeka to inakšie. Ružový, ružovo-fialový, takže jeden máme len ružový. 47. Krásne číslo, 47. Povedala som, že tí, čo tu už boli Švihorníková, ty nepočúvaš, tí, čo tu boli, už nejdu. No povedzte toto. No teda, môžete predávať koľko chcete. Voladu si kúpi 2, vyhrá 2. Švihorníková, koľko máš lístkov kúpených? Ale 3. Termosku, pozrite, jakú termosku. Super. No však máš aj za čo, že ďakujem, však máš za čo, nie? Už tu neskôr z vás. Ružový lístok číslo 8. Janko, ty neprovokuj, aby si tu sadla. Ružový číslo 8. 8. Helenka. Helenka Mičeková, poď. Super, tak už len vybrať, čo by to mohlo byť. Či
ešte ten šampus, alebo čo to bude. Tie vankuše nám nechaj, prosím ťa, trojku nám nechaj, aspoň volačov. Koľko? 14, číslo 14, kavička, super, hodí sa. Helenka, ešte číslo. Modrý lístok, číslo 38. 38. Adam nie je Sivka Tekeliová. 38. A to hovorila, že ja som ešte nikdy nevyhrala. Ja som ešte nikdy nič nevyhrala. Pozrite na to. Zajace už sú nie. Bohužiaľ, zajace sú nie. Vankušej nedaj. Číslo 11. Zajeste zajac vo 11. 17. Kuchynské potreby. Ono to potrebuje, super. Ďalší šťastlivec. Ružový lístok číslo 98. 98, číslo Emilka. Čo je to? 98 sedí. Dobre, môže si vytiahnuť. Číslo 4, kúpeľňová, krásna predložka. Neviem, či sa zelená farba hodí, ale už čo už. Polovnícka, áno, pre polovníka vybrala. No, a vyťahla zase zelený polovnícky listok. Zelený listok, číslo 12. 12. Vilka, nech sa páči. Či Marika, pardon. Je to 12 sedí. To je také dobré veci všetko. Číslo 2. Kuchynské utierky. Tak ešte raz. Krásny biely listoček. A ešte krajšie číslo 11. Biely listok 11. Marika, hovorili sme, tí, čo tu boli, už nech sem nechodia. Marika. Teda Marika. Ukážte, či má 11, no čo? Není pomoci. Šestnáctka. Šampanské budú oslavovať. To k tomu zajacu patrí. Paráda. Marika vedela, čo vybrať. Toto je úplne super. Zelený kúr. Žltý lístok číslo 1. Žltý lístok číslo 1. Žltý lístok číslo 1. A oslavenec. No sa mi ľúbi. Aj Martuška vyhrala, aj manžel. Tá istá nemôže ísť, nie? Plečka hnoja bude za chvíľu, vydrž. Žletva. Jožko, vankuše nie, trojka, vankuše, ja.
tam máme ešte? 49. Modrý lístok, posledná cena, modrý lístok, 49. Lidka, no sme čakali, že kedy dojdeš, jasné, musí vyhrať. Teraz. Tak už není čo losovať, Lidka vyhrala súpravu šálov, stanierikmi, takže je veľký potles, všetkým výhercom blahoželáme. Muzikanti nám zahrajú. My nachystáme všetky tie lístky, aj tie, čo vyhrali, všetky pôjdu znova do silvestrovskej tomboly, dobre? Že všetky čísla tam dáme naspäť a budeme losovať silvestrovskú tombolu. Hneď to bude. Počkajte, hovoria, že tie, čo vyhrali, že už nie, tak povedzte vy. No, tak dobre, tak tie, čo vyhrali, už tam nedáme, dobre? Dobre? Takže, tieto čísla sú tu tie, čo nevyhrali. Muzikanti, počkajte sekundu. Muzikanti, počkajte. Každý nám vyťahnete jednu cenu do silvestrovskej tomboly. Tak, prvá, alebo jedna z cien silvestrovskej tomboly je vyhráva ružový lístok číslo 95 a ružový lístok číslo 95 vyhráva francúzsku romantickú večeru 95-ka Marika. Mariška, zeber si aj motiku ze sebou, prosím. Treba okopávať. Vinohrady. No, a aby ste vedeli, čo tá ešte číslo kontrolujeme. Francúzska romantická večera. Super. Dve francúzske polievky a kahanie. Však to je taká super. Takže Stanko, francúzska romantická večera vás čaká. Vyťahnem ďalšie lístko. Vlečku hnoja vyhráva ružový lístok 77. Vlečku hnoja, ružový lístok 77. Ale ako veľkú záhradu má tá Marika, jak sa to zíde? Pasuje, vlečka hnoja je tu. Aj z traktorov nemusí furmanku platiť. Modrý lístok číslo 16 vyhráva Peter Kukurica. Modrý 16. Peter Kukurica. Modrý lístok 16, no čo je Kukurica, Peter Kukurica, nechcete bonus ešte pol metra. Nikto? Dajte to vyťahnuť. Tak 2 metre. Keď je meter, tak 2. Tak hudobne
podnik ďalší nám vyťahne druhé číslo, bohužiaľ, keď 16 má dosť kukuric, čo? No jeden. Zelený lístok 77. Aha, naša sponzorka Katka. Dedo, kukurica na kačice, aj na toto, len ako ho dostaneme ten meter kukuric. Meter kukurice a ako bónus dávame ešte pol metra také tvrdšej. Takže meter kukurice, Katka, nech sa páči. A ešte jednu cenu nám vyťahne. Ďakujem. Zelený lístok 28 vyhráva poslednú cenu silvestrovskej tomboly, ktorá sa volá Čert nikdy nespí. 28 zelený. Doma tú odvahu. Ale veď nič zlé to není. Je to krásny, milý čertík, ktorý naozaj nikdy nespí, plišový, on fakt nespí, verte, že nespí. 28, áno, super, super, super. Ďakujeme pekne, ďakujem. Ďakujem všetkým, ktorí ste si kúpili tombolu. Všetci vieme, o čom to je. Aj keď tie ceny sme sa snažili v rámci našich možností kúpiť čo najpraktickejšie, najlepšie. Silvestrovská tombola bola naozaj taká silvestrovská. Ja vám všetkým prajem, ktorí ste podporili nás v tej tombole, aby ste mali dobrý pocit z toho, že ste nás podporili, že sme sa navzájom podporili a že na budúci rok tu môžeme znova sa na túto tombolu tešiť. Ešte raz srdečne ďakujeme a výhercom blahoželám a nech sa páči teraz, že solo